Odlož ten pohár. Aha, pardon. No nedovolila ani mi kávu si dať, ani sa napiť. Odkedy je to je teba nakrúcanie. influencerka a youtuberka, tak si o mnoho prísnejšia. Ahojte, drahí priatelia, vítam vás pri ďalšom dieli Varíme z Very, varíme s Very, tentokrát aj zo Zuzi. Lebo ste si ju pýtali, lebo je to jeden z mojich najbližších ľudí, lebo má ryšavé vlasy, alebo vie upiecť bábovku reku. Takže Zuzanka, čo budeš piecť, to už som povedala. Dobrý deň, veľmi ďakujem za pozvanie. Čo na to potrebuje? Poďme rovno na bábovku bez nejakých zbytočných rečí. V pohode, tak ďakujem za intro. Najskôr teda poviem, ako sme na to došli, že prečo budeme robiť bábovku, hej. U Verči som objavila túto nádhernú formu, ktorá teda je, neviem, z teflonu alebo z čoho. Nikdy nebola použitá? Mám aj ja doma takúto podobnú formu a sú to naozaj veľmi vďačné formy, pretože tá bábovka niekedy vyzerá veľa lepšie ako chutí, takže nemusíte sa báť, že to pokazíte. No a Veronika mi povedala, že vôbec nevie, prečo ju tu má a kedy by ju použila. Takže, tak vznikol nápad, ako si upiecť bábovku. No dobre, počkaj, ale zase nebuď príliš skromná, lebo Zuzkina bábovka je naozaj legendárna. Normálne aj Mark Zuckerberg, keď ťa sem púšťal dnes ku mne na nakrúcanie, za čo mu ďakujeme teda. Pozdravujeme, Mark, drž sa, ahoj, čau. Vidíme sa pozajtra. Tak, pretože Zuzka pracuje vo Facebooku. Voláme ho teda familiárne Marek. Marek, OK, takže Marek sa má dobre, hej? Marek sa má dobre, hej, je vystresovaný, je samozrejme z viacerých kauz, ale inak sa má fajn. Tak áno, keď tam ovplyvňujete voľby a podobne, no ale nevadí. Takže o facebookovom pôsobení Zuzky sa dozvieme tiež niečo, ale poďme teraz pôsobiť teda bábovkovo. Tak, takže áno, bábovka je moja špecialita, hlavne preto, že nič iné veľmi neviem piecť. Takže, čo potrebujeme k bábovke? Základné ingrediencie sú v prvom rade láska a dobrá nálada. Ďalej múka. Koľko? Rôzne podľa receptov a na internete nájdete naozaj rôzne recepty. Odporúčam možno, že stránku, toto nie je platená reklama, Appetit Online, kde je 20 krát dokonalá bábovka alebo také niečo. Dneska použijeme 360 gramov polohrubej múky. 360 gramov polohrubej múky. Pôjde evidentne o väčšiu bábovku, pretože väčšinou používam niečo medzi 180 až 250 gramov múky, ale toto bude evidentne väčšia, ale máme veľkú formu. Cukor. Cukor je smrť, ale v tomto prípade bieliet. Cukor je takisto láska. Takže použijeme cukor. V recepte bolo 260 gramov práškového cukru. Ja som použila kryštálový. Ja si veľa obmieniam, kľudne si obmieniajte aj vy, len nezamenite teda cukor za soľ. To by sa stalo. Všimol si, ako som povedala? Áno, veľmi pekne rozprávaš, som na teba veľmi hrdá. OK, ďalej? Ďalej máme vajíčka, takisto veľmi dôležitá ingrediencia pre všetko pečenie a bábovky, pretože vajíčka sú tá vec, čo to drží pohromade. To je ako láska. Áno, presne tak. Tu kompromisy naozaj nerobte. Láska a vajíčka. Áno, niekedy sa to nevylučuje. Tak, v recepte bolo 6 vajíčok, čo je takisto relatívne veľa. Dúfam, že z toho nebude taká, že omeletová bábovka. Väčšinou používam 2 až 4. Hovorím, bude to asi väčšia bábovka, takže 6. Oddelíme žltka, bielka, ale k tomu sa dostaneme. Tu máme čokoládu horkú na varenie, ktorú teda pridáme, pretože si radi pridávame kadejaké aspekty do bábovky, ktoré nám chutia, či už sú to oriešky alebo čokoláda a tak ďalej. V tomto prípade je to čokoláda a masľo. Masľo. Toto je masľo, dámy a páni. Dobre, čiže 250 gramov masla. 250 gramov masla, takisto tu nerobte kompromisy. Tiež som mala životné obdobie, kedy som nepoužívala cukor, namiesto múky ovsené vločky a veľmi málo masla a po pár rokoch mi prišlo, že to naozaj nemá zmysel, takže nerobte kompromisy ani čo sa masla týka. Tak. A ešte máme kypriaci prášok a vanilkový cukor. Tak, vanilkový cukor, občas je fajn ho teda pridať, tým, že som dala menej cukru, toho všeobecného, tak môžeme pridať túto vanilkový a rozhodne veľmi dôležité, kypriaci prášok. Dobre, takže aký je postup teraz ďalej? Postup je následovný. Všetko to v zásade potrebujeme zmixovať dokopy, ale aby sme neboli zase takí neandertálci, tak to trošku postupne budeme mixovať, takže začneme tým, že oddelíme vajíčka na žltka a bielka. Vieš, ako sa to robí? Áno, samozrejme. Dosť rada oddelujem vajíčka od žiel, od žltok. Mali sme aj s Verčou také obdobie, že sme jedli len bielkovú omeletu, pamätáš? Áno. To bolo ťažké obdobie v našich životoch. Keď vedci hovorili, že z toho má človek vysoký cholesterol. Lebo problém je, že my sa poznáme veľmi dlho so Zuzanou. To je problém.
No, my sa poznáme so Zuzkou od strednej školy, od prvého dňa našej strednej školy na Gymnáziu Metodova v Bratislave. Výborné gymnázium. Kde sme si okamžite našli k sebe cestu, lebo môžeš hodiť tam. Pretože Zuzka sa prihlásila na to byť pokladník a ja predseda triedy. Boli sme jediné dve, ktoré tieto funkcie Áno. Atakovali a teda sme ich aj veľmi ľahko dostali. Naša trieda mala inak koľko? 34 žien a 3 chlapcov, či tak nejak? A ešte si teda pamätám, že tuším, že Veronika prišla prvý deň do školy s tým, že mala v ruke Nový čas a Star magazín, alebo oba. A hovorím si, že To bude kamka. myslím, že tento vzťah má potenciál. Možno ste si nevšimli, ale medzičasom sme zapli trúbu, ktorú si predhrejeme na 170 stupňov Celzia. Aby sme sa vrátili, teda kamarátime sa od strednej školy. Ešte sme chceli v tom nejak pokračovať, alebo ideme k receptu? Nie, chcela som povedať, že my sme si vždy, že sme chodili spolu na každú blbosť, ktorá existovala, že sme chodili na latinčinu, na taliančinu, a neviem ešte na čo všetko. Chodili sme ešte do LAMI, čo je Literárna akadémia mladých autorov. Ďaleko sme túto kariéru dotiahli. Obidve postujeme akurát na Instagrame. To je jediné naše písanie autorské. Počkaj, ty píšeš aj články, už s diakritikou, na web. Ale chodili sme napríklad aj do online, na tequilu. Áno, neviem, či si pamätáte kaviareň online na Obchodnej. Tí, čo ste z Bratislavy. Tí, čo ste teda samozrejme z Bratislavy. Bola to krčma, kde vám naliali tequilu, aj keď ste mali len 16 rokov. Ale najlepšie bolo, že vám tú tequilu predali za gastráče, ktoré ste mali od rodičov na to, aby ste si kúpili zápekačku po škole. To znamená, že niektorá z nás, myslím, neviem, už Mirka mala gastráče a vždycky sme si za to kúpili 3 tequily. A raz sme išli na debatnú diskusiu So Štefanom Hríbom. O 4:00 po obede a neboli sme Triezve. triezve. Ideme ďalej na ďalší proces. Čiže oddelili sme vajíčka, žltka od bielok, čokoláda, čo ideme ju roztopiť. Áno, bolo by fajn, kebyže vytiahneš nejaký menší hrniec. Môžete to na vodnej pare roztapať, ale netreba. Takže tú čokoládu horkú roztopíme priamo takto v hrnčeku. A dáme tam len... Máš trošku mlieka? Nepredpokladám, že... Mám mandlové mlieko. No tak trošku tam dáme, nech sa to neprilepí. Lebo ja som Zuzke povedala, že nech si donesie úplne všetko. Úplne. A samozrejme, že som si doniesla všetko, lebo viem, že uverčí... Ja si teda k Veronike, aj keď idem niekedy len tak na čajík si pokecať v nedeľu, tak ja si prinesiem aj vlastnú čokoládu, aj tak, pretože u nej dostanem jedine... Oriešky. Pozor, ale nepražené, nesolené, ekobioro, hnusné. Ale nie, orechy sú fajn, ale jednoducho nenájdete tu... Hoří! Hoří! Takže roztopíme čokoládu, nie vo vodnom kúpeli, ale v bežnom kúpeli. Chceš ešte trošku švenkni tam trošičku, nie masla, ale mandlového mlieka. To stačí. Ale švenkuješ kamerou, nie mandlovým mliekom. Chcel som použiť niečo z vášho žargonu, vokabulára, takzvaného. Vokabulára? Teraz to budeme musieť všetko zamiešať a najradšej... Potrebujeme nejaký veľký hrniec alebo nie? Teda veľkú... Misu áno, ale ideme v prvom rade vyšľahať do snehu bielka. Toto je práve ten alternatívny robot, ktorý mi Veronika prichystala na smutíčka, aby som s ním spravila bábovku. Tuto mi Maťo dal tento podobný vibrátor a neviem úprimne, ako to dopadne. Odporúčam klasické metličky, s ktorými robíte zemiakové pyré. Taký sneh, že sú... Jak Vianoce. Múka, polohrubá. Ako som spomínala, 360 gramov, je preosiata. Preosiala ju moja mama cez sitko. Ja to nepreosievam, takže vám neviem ani povedať prečo, ale... Aby tam neboli červy. Červy. My máme doma bežne v múke červy, takže mamina ich preosiala. Som rada, že bez červí tá polohrubá. Pamätáš, keď som si zlomila ruku na tvojej 18... To bola tvoja 18-ka? Alebo nie, to bolo meniny? Nie, bola to moja 18-ka. Vtedy sa chodilo do Laverny v Bratislave, legendárny podnik. Diskotéka Pajzel. Diskotéka Pajzel, krčma, hnus, stoka. Tak tam sme všetci chodili, no a tam vám dali aj taký kupón, za ktorý sme si všetci kúpili Deluxe, sekt, no a opili sme sa a Veronka si tam zlomila ruku, pretože tam bola taká šmiklavka.
a v stave eufórie z mojich narodenín, proste dobrá kamoška bola šťastná, že už som konečne teda dospela, tak sa rozhodla, že po tej šmiklavke z jedného poschodia na druhé zlezie po stojačky v lodičkách. Nerobte to. Akrobatka. Nie, nerobte to. Natočili sme Jackass, takže spadla. Zlomila si ruku. A na druhý deň som musela ísť na pohotovosť a zlomila som si ruku. Musela ísť na pohotovosť a musela rodičom si vlastne čo povedala? Že čo sa ti Som stalo? spadla na ľade. V októbri. V októbri. Takže všetko sme to takto zmiešali, niekto nejak postupne pridáva do toho tú múku, ale veľmi by som si nekomplikovala ten život. Určite musíme roztopiť toto máslo. Maličkú časť toho si odkrojíme a odložíme si na vymastenie formy. Ja zatiaľ kúsok toho másla oddelím a rovno ho túto hodím do tejto formy. Krásnej, obrovská je teda, ešte že máme väčšie množstvo tých ingrediencií. Takže trošku to sem hodíme a ten zvyšok dám roztopiť do mikrovoľnej rúry, ktorú neviem, či majú tejto Nemáme domácnosti, lebo mikrovoľná rúra samozrejme, rúra, čo je spisovne, lebo zase to budeš strihať. Je asi, ja neviem, rakovinotvorná, tak ju nemajú. Do múky a do cukru sme pridali takisto aj roztopené maslo 250 gramové a žltka. Miešame to teda, mali by sme to metličkami, za pochodu tým robotom, ale nevadí. A pridávam teda tuto tie bielka. Molly, prestaň. Molinka asistuje, však Sneh. Sneh, takzvaný sneh. Taký jarný bratislavský sneh, to znamená, že skôr je to taká ako sa to povie? Brečka. Brečka, ďakujem, presne. Tak, takže zamiešame to všetko. No a tým pádom by sme mali mať všetky ingrediencie spolu. Čokoládu nehávame nakoniec, pretože toto cesto si rozdelíme na dve časti a jedno z tých častí zamiešame s čokoládou, čo ti potom spôsobí takú mramorovú bábovku. Akože dvojfarebnú bábovku. Dvojfarebnú bábovku, presne tak. To je veľmi dobré, lebo treba, vieš, aby bolo viac farieb v živote. Presne tak, je to taká nerasistická bábovka. Ak by ste si chceli pripraviť nerasistickú bábovku, tak toto je ona. Tak. Vieš, čo budeš, Verka, ty robiť? Že ja to budem nalievať a ty ju budeš takto točiť, aby som... Aby sa to tak rozumiem. No, vždycky potrebujete aj asistentku. Aj v živote. Môžeš točiť. Dosť rýchlo točím? Rýchlejšie môžeš. Dobre, počkej, teraz už by som tam tú čokoládu. Dobre. Tak. OK. A ideme na to. Takže máme tu vlastne polovicu toho cesta. Vyzerá to teda skôr ako nejaká mrkvová polievka alebo sviečková, ale bude z toho fantastická bábovka. Bude z toho fantastická bábovka. A hlavne viete, že nie je v živote dôležité, ako čo vyzerá, ale aké to je vnútri. Áno, preto napríklad pri pečení tejto bábovky máme obidve rozpustené vlasy, čo je proti akýmkoľvek hygienickým pravidlám pri pečení. Ale pre nás je dôležitejšie, ako vyzeráme na videu. Tak vieš, to je YouTubeový svet. To sú falošné všetko. Všetko falošné. To by si mala vedieť ty vo Facebooku, čo robíš. Viem, ale mali by ste si teda určite vypnúť vlasy, dať pekne zásteru, umyť si ruky. Na tieto veci nezabúdajte. Veľmi dôležité. Hygienická kontrola môže prísť kedykoľvek aj k vám, do vašich domovov. Takže ideme točiť. Opäť točíme? Točíme. Ja cítim teraz tak veľmi dôležito. Ty si dôležitá, hrozne. V tvojom živote. Aj v živote tejto bábovky. Neviem, či ti vyšli pomery. No, nevyšli, ale ona ešte... Ale to sa tam ešte... Počkaj, ešte je tu veľmi veľa. Ešte je tam veľa cesta. Ako často pripravuješ takúto bábovku? Pripravujem, každý týždeň skoro pripravujem bábovku, keď som teda bývala v Prahe. Teraz, keď som vo Varšave, nepripravujem nič. Tak, a posledný krok. Dáme tam lásku a dobrú energiu. A strčíme ju do trúby. Namaste. Tak už jdeme do finále a poslední tóny zní. To všechno se chystá spousty dní a najednou už jen pár taktů se zpívá. Koľko budeme teraz čakať, aby sa bábovka upiekla?
Budeme čakať približne 45 minút, ale ako som už spomínala, všetko závisí na tom, akú výkonnú máte trúbu. Takže približne 45 minút na 175 stupňov, ale plus minus treba čakať a po pol hodinke neotvárajte to počas tej prvej pol hodiny, alebo prvých 35 minút neotvárajte a potom otvorte až... Pichnite šparátko však. Pichnite šparátko a keď tam nebude na ňom nič vlhké. Ona je... Presne tak, nič vlhké, tak vtedy ju vyťahnete, necháte ju vychladnúť a vyklopíte. Inak musíte ešte vedieť, že Zuzka je vlastne jeden zo spolutvorcov myšlienky Very Very kanála, keď sme boli spolu na výlete v Londýne, tak vlastne sme vykreovali tento kanál a veľmi intenzívne ma pošťuchávala smerom k tomu, aby som to začala robiť a je dodnes Stačili len 2 fľaše vína a rozhodla sa, že sa podpíše pod túto ideu. Takže nemáte zač, drahí diváci. Takže Zuzka je veľmi dôležitý človek, nie len pre kanál Very Very. Ďakujem za pozvanie. Nie zač. Takže šarmantná asistentka, ak ťa môžem poprosiť, otvor trúbu. Po zhruba hodinke pečenia, možno trošku menej. Vyzerá to dobre. Ako Veronika zhodnotila, je to zhoreté. Neviem podľa čoho zrovna. Wow! Škoda, že je tam tá utierka pod tým. Počkaj, tak... Zdvihni to a ja dám prečo. Sestrička, zdvihnem pacienta. Ďakujem. Tak, dámy a páni. Nádhera. Rozkrojíme bábovku. Veľmi dôležitá vec, nechajte ju vychladnúť, lebo vás bude bolieť brúško, keď ju budete horúcu jesť. Teraz je ešte horúca, ale my ju rozkrojíme, aby sme videli, čo nás čaká vevnitř. Mohli sme to celé po česky natočiť. Wow, no ale prepačte, ale tak ako toto je priamo umelecké dielo. Dámy a páni. Dámy a páni, Savoj. Bábovka Savoj v podaní Zuzany Záhorovej. A Veroniky Cifrovej Ostrihoňovej.